Španielska. 32. ročník kultúrneta hradných slávností. Mňa osobne teší v tom, že niektoré nové festivály si udržali to, že sme sa dostali do druhého ročníka, že pokračujú. To znamená nové projekty, ako je jazz alebo piknik, ktorý bude veľmi zaujímavým hudobným sviatkom, alebo hudba v sade, ktorá narastla na kvalite, ktorá opäť sa vráti do Srbianka Kráľa, ale nové objavovanie námestia prostredí mesta, to znamená večerníček, ktorý bude detský program, alebo objavovanie príbehov malých zákutí mesta, ktoré budú o tom, čo sa v tom meste dialo, kde naše malé mesta budeme obsadzovať programom a hudbou. Ale nerady som vynechal aj skvelé veľké festivály, ktoré tento rok priniesli naozaj výnimočné zostavy hudobníkov z celého sveta, tanečníkov. A to je niečo, čo naozaj bude veľmi citeľné meste, lebo tie počty účinkujúcich dosahujú tisíce. To je tiež zaujímavá energia festivalu. Kedy festival začína a končí? Festival vlastne už od dnešného dňa sa koná, pretože začali dni maďarskej kultúry, čiže tie predprogramy sa konajú už dnes. Samozrejme, tie hlavné sú spojené s dátumom 21. To znamená, je to prvým letným dňom a sviatkom, ktorým zvyčajne vstupovala kultúra do Bratislavy a záver je okolo 15. septembra.